Vitajte. Dnes sa pozrieme na jednu, možno menej viditeľnú, ale o to dôležitejšiu postavu v našom holubárstve. Áno, presne. Je to výcvikový referent. Alebo teda, ako ho mnohí voláme, výcvikár. Presne tak. Je to človek, bez ktorého by preteky a výstavy asi len ťažko fungovali tak, ako majú. Budeme čerpať z oficiálneho manuálu, však ten popisuje jeho prácu počas roka. Áno, je to manuál priamo od SZPH, Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov. Tam je to pekne rozpísané. A cieľom je vlastne zistiť, čo všetko tá rola obnáša. Prečo je ten výcvikár taký dôležitý pre, povedzme, férovosť celej sezóny? Je to taký pohľad do zákulisia, do tej mašinérie, ktorá zabezpečuje preteky. Fajn, poďme na to. Začníme pekne od spodu. Výcvikár základnej organizácie, teda ZO. Čo to znamená? Kto to je? No, základná organizácia to je vlastne ten miestny klub, vieš, a výcvikár ZO je člen, ktorého si zvolia do vedenia. A jeho hlavná úloha? Pomáhať organizovať preteky a výstavy práve na tej klubovej úrovni. Samozrejme, spolupracuje s vedením klubu aj s oblastným združením, teda OZ, a riadi sa pokynmi zväzu. Čiže je priamo v centre diania, keď sa holuby nasadzujú a keď doletia. Presne. Má viacero kľúčových úloh. V prvom rade je taký strážca pravidiel. Ako to myslíš? No, musí dbať na to, aby všetci dodržiavali pretekový poriadok počas nasadzovania aj potom pri vyhodnocovaní. A ak niekto poruší pravidlá? Tak musí zasiahnuť. Buď urobí nejaké opatrenie sám, alebo dá podnet na disciplinárku. Ide proste o to, aby boli podmienky pre všetkých rovnaké, férové. Znie to ako dosť veľká zodpovednosť. Často sa hovorí, že ten výcvikár ZO je aj vedúci nasadzovacieho strediska. Je to tak? Áno, áno. Často to tak býva, tieto funkcie akoby splývajú. A ako vedúci strediska zodpovedá za celý ten proces nasadzovania. Čiže príprava holubov na transport. Presne. Zostavuje nasadzovacie komisie. A tu je dôležité, že členmi komisie môžu byť len tí chovatelia, čo sa toho preteku aj sami zúčastňujú. Aha, to zvyšuje transparentnosť, nie? Určite. A má na starosti aj tie pretekové gumičky. Ich evidenciu, rozdelenie komisiám. V manuáli sa spomína aj nejaké pravidlo o minimálnom počte ľudí pri nasadzovaní. Prečo je to tam? To je veľmi dôležité pre dôveryhodnosť. Nasadzovanie sa proste nesmie začať, kým tam nie je aspoň 5 členov klubu. Teda 5 účastníkov preteku. Áno. A musia byť z rôznych miest, teda z rôznych súradníc, a nesmú byť príbuzní. A tento počet tam musí byť, až kým neodíde auto s holubmi. Rozumiem, je to vlastne taká vzájomná kontrola. Presne. Poistka proti nejakým možným manipuláciám. Jasné. No a potom prichádzajú tie, ako sme už spomínali, papierovačky. Vyzerá to, že tej administratívy je tam celkom dosť. Je veľ. Presnosť je tu kľúčová. Vedúci strediska, teda ten výcvikár, dohliada na správne vyplnenie viacerých papierov. Napríklad? Napríklad protokol o nasadzovaní holubov. Tam je meno chovateľa, koľko holubov nasadil, aké čísla gumičiek, všetko presne zapísané. Kto to podpisuje? 3 členovia komisie. A čitateľne paličkovým písmom. Aby bolo jasné, kto to bol. U mladých chovateľov do 15 rokov to podpisuje vedúci strediska a komisia. A potom je tam ešte ten protokol o hodinách, však? Áno, protokol o uzatváraní hodín a spustení elektronických hodín. Ten je tiež veľmi dôležitý. Čo obsahuje? Zase presné údaje, názov preteku, dátum, čas spustenia hodín, či už mechanických, alebo tých EKS, teda elektronických konštatačných systémov. Aha. Mená účastníkov, čísla ich hodín alebo typ systému, kód preteku pri EKS a podpisuje ho 4-členná komisia. Všimla som si v tom manuáli, že tieto 2 protokoly sa ukladajú oddelene. Prečo vlastne? Jeden ide s holubmi, druhý nie. Je to ďalšia poistka. Ten protokol o nasadení s gumičkami a holubmi ide v zapečatenej obálke s logom autíčko spolu s transportom. Áno. Ale ten protokol o hodinách sa do tej obálky nedáva. Ten ostáva buď zamknutý v stredisku, alebo ide v aute, ale niekde inde. Aha, aby niekto nemohol manipulovať s oboma naraz počas cesty. Presne tak. Minimalizuje to riziko. To dáva zmysel. A spomínali sa tam aj ďalšie obálky, nejaký domček a počítač. Na čo sú tie? Tie prichádzajú na rad až po pretekoch, keď sa vyhodnocujú dolety. Obálka Gomček tá slúži ako archív pre oblasť, pre OZ. Čo v nej je?
Kópie listín, pásky z mechanických hodín, protokol o otvorení hodín. A tá počítačová? Tá ide výpočtárovi, teda človeku, čo spracováva výsledky. Obsahuje podklady pre výpočet, originály kontrolných listov alebo dáta z EKS. Keď už sme pri EKS, tých elektronických systémoch, tie sa asi používajú čoraz viac, nie? Mení to prácu výcvikára? Určite áno. Systémy ako Benzing, Topigion, hlavne tie s online prenosom, vedia tú administratívu dosť zjednodušiť. V akom zmysle? No, ak ich majú v stredisku všetci, čo tam nasadzujú, tak odpadá povinnosť robiť niektoré tie papierové protokoly a posielať tie obálky domček a počítač. Takže je to jednoduchšie. Áno, ale chovatelia majú inú povinnosť. Musia tie dáta nahrať na portál MyPigeons, to je ten centrálny systém pre výsledky, a musia mať aj tlačené verzie doma. Pre prípad kontroly. A čo ak niekto, kto má online systém, nepríde na to vyhodnotenie a ostatní ten systém nemajú? To môže byť problém. Ak by jeho neúčasť ohrozila ostatných, teda tých, čo potrebujú klasické vyhodnotenie, tak sa to môže brať ako športový priestupok. Čiže zodpovednosť voči ostatným. Poďme o úroveň vyššie, výcvikár oblastného združenia OZ. Aká je jeho úloha? No, výcvikára OZ volí konferencia oblasti, čo je vlastne združenie viacerých tých základných organizácií klubov. A jeho práca? Jeho úlohou je hlavne koordinovať a riadiť prácu tých výcvikárov v jednotlivých kluboch. Pred sezónou pre nich robí školenia, aby všetci vedeli čo a ako. Čiže je to skôr taká manažerská koordinačná pozícia? Dá sa to tak povedať. Kým ten výcvikár ZO je priamo v tom teréne, pri nasadzovaní výcvikár OZ má širší záber. Aký napríklad? Zodpovedá za prípravu dôležitej predpretekovej dokumentácie oblasti. To sa potom schvaľuje a posiela na zväz. Dohliada na zber všetkých papierov z nasadzovacích stredísk a má veľmi dôležitú úlohu pri štarte pretekov. Koordinácia štartu. To musí byť celkom napínavé. Je to tak. Komunikuje so štartovacími komisármi, ktorí sú na mieste vypustenia holubov, a po štarte má len hodinu na to, aby zverejnil kľúčové info. Aké info? Presný čas štartu, koľko holubov, koľko chovateľov, prípadne aké bolo počasie. Všetko na ten portál MyPigeons. A čo ak sa niečo stane? Nejaká havária transportu alebo niečo podobné? Aj to musí riešiť. Okamžite informuje predsedu športovej komisie zväzu alebo aj prezidenta SZPH. A spomínal sa aj protokol o štarte holubov. Ten je tiež v jeho réžii? Áno, a je kriticky dôležitý. Zodpovedá za jeho správnosť a za to, aby ho dostala posádka auta. Tento protokol potvrdzuje oficiálny komisár v krajine štartu. To je dôležité hlavne pri medzinárodných pretekoch, predpokladám. Presne. A po preteku zase zabezpečí jeho doručenie na sekretariát, archiváciu a zverejnenie na MyPigeons. S kým ešte tento oblastný výcvikár spolupracuje? Veľmi úzko s výpočtárom oblasti. Nastavujú spolu súťaže na MyPigeons, oblastné majstrovstvá, majstrovstvá Slovenska, intermajstrovstvo. Kontroluje aj papiere zo stredisk. Áno, kontroluje, či je všetko v poriadku podľa predpisov. Celkovo sa snaží propagovať ten pretekový poriadok a predchádzať jeho porušovaniu. A ak sú nejaké nejasnosti, spolupracuje so športovou komisiou zväzu pri výklade pravidiel. Podieľa sa aj na výbere miest štartu. Spolu zodpovedá za to spolu s výborom oblasti. Tie miesta štartu musia byť potom schválené a oficiálne uznané. Keď to tak počúvam, tak tá úloha výcvikára, či už na tej základnej alebo oblastnej úrovni, je naozaj komplexná. To teda je. Vyžaduje si fakt znalosť pravidiel, ale aj organizačné schopnosti, dôslednosť, zodpovednosť. Je tam veľa tej administratívy, koordinácie, kontroly. Určite. Je to kombinácia presnej papierovej práce, dodržiavania postupov, ale aj práce s ľuďmi. Každý podpis, každý čas, každý protokol má svoj význam. Ide o férovosť a porovnateľnosť výsledkov. Bez nich by to asi nešlo. Bez dôslednej práce výcvikárov by tie organizované preteky, ako ich poznáme, asi neboli možné. Keď sa nad tým tak zamyslíme, celý ten systém vlastne stojí a padá na dôvere. V tie postupy, v ľudí, v technológie ako EKS alebo ten portál MyPigeons. Presne. A to ma privádza k takej myšlienke na záver. Aký vplyv môže mať ďalší technologický pokrok? Predstavme si možno ešte lepšie sledovacie systémy, možno umelú inteligenciu pri analýze dát, alebo aj zmeny v predpisoch na túto kľúčovú rolu výcvikára a na samotný charakter holubárskeho športu v budúcnosti? To je zaujímavá otázka na premýšľanie. Technológie sa vyvíjajú stále. Presne. Ale o tom možno niekedy na budúce.